Aha. Tak dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS, kde budeme reagovať na rokovanie vlády. Ako prvý vystupí poslanec Národnej rady Richard Sulík. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Ako úplne prvé chcem povedať, že vítame rozhodnutie vlády pokračovať v príprave a v následnej výstavbe ďalšieho bloku jadrovej elektrárne v Bohuniciach, tentokrát s výrazne vyšším výkonom 1200 MW, to je takmer 2,5 násobok toho, čo dnes je v tých dvoch blokoch v Bohuniciach alebo v troch fungujúcich blokov v Mochovciach. Toto všetko by nebolo možné, keby sme my, teda konkrétne môj štátny tajomník Karol Galek a ja na ministerstve hospodárstva nepodnikli mnoho významných krokov na to, aby jednak sa spustili Mochovce 3 a aby začali tieto prípravy na nový blok v Bohuniciach. Keď sme prišli pred 4 rokmi na ministerstvo hospodárstva, tak nové jadrové elektrárne na Slovensku boli po tretej vláde Roberta Fica vo fáze klinickej smrti. V podstate tá stavba viac menej stála, x firiem sa tam veľmi úspešne priživovalo už len tým, že museli robiť nejakú priebežnú údržbu, dokola sa tam niečo opravovalo, chodili veľmi pofiderné správy z tajnej služby. K tomu všetkému môj predchodca Peter Žiga podpísal talianským investorom beztrestnosť, podpísal im tzv. Voucher, ktorý im dával imunitu na akékoľvek konanie. Ten potom, keď chceli talianskí investori predĺžiť, tak prišli za mnou, aby ja som im podpísal akúsi beztrestnosť. To som samozrejme, že odmietol. Tie kroky, ktoré sme s Karolom Galekom urobili, ako prvé sme sa prihlásili, sme ministerstvo hospodárstva prihlásili za poškodeného v rámci vyšetrovania, tam sa totiž rozkradli stovky miliónov eur. Vymenili sme a sprísnili sme dohľad štátu nad dostavbou elektrárne, dali sme tam skúseného odborníka, experta Petra Žiaka. Vydupali sme a dosiahli sme nakoniec výmenu projektového riaditeľa. Tam bol taký pán zo Španielska, ktorý bol taký, že občas ho tam videli za skromných približne 30 000 eur mesačne. Toto všetko Peter Žiga ako minister toleroval. Tak tu sme si vynútili výmenu tohto, že údajne projektového riaditeľa. Ja osobne som preveroval každý jeden podnet, ktorý prišiel na ministerstvo hospodárstva z tajnej služby a naozaj teda neviem sa zbaviť podozrenia, že tam sa hrala nejaká špinavá hra s cieľom oddialiť spustenie Mochoviec 3, aby tam tie firmy, ktoré sa tam doslova priživovali a vedeli, že to skončí spustením, tak aby mohli fungovať ďalej. Toto všetko sa podarilo v rámci toho preverovania tej sísky. Asi ja som 4 hodiny tam chodil po rôznych kompenzátorov a iných nádob a podobne, kompenzátorov tlaku. Nakoniec sa nám to podarilo spustiť. V septembri 2022 bolo úspešné zavezenie prvého paliva do tretieho bloku. Toto sa dialo v Mochovciach, tam sa teraz pokračuje so štvorkou. Zároveň ale súbežne s našimi snahami k Mochovciam 3 sme začali pracovať na novom jadrovom zdroji v Jaslovských Bohuniciach a tam sme angažovali pološtátnu firmu JES. To je jadrová energetická spoločnosť Slovenska. Štátu patrí 50%, druhých 50% patrí českému ČEZu, českým energetickým závodom, ale aj táto firma bola útlmovom režime a hrozilo, že vyprchá tzv. EIA, povolenie teda na tú výstavbu. Bolo to také odkladište nejakých nominantov Smeru. Napríklad ekonomickým riaditeľom bol syn bývalého ministra Lubomíra Jahnatka a tak ďalej. Takže sme tam upratali, ale zároveň sme potrebovali zmeniť legislatívu. Zmenili sme atomový zákon, aby neprepadlo
tá EIA, ktorú som spomínal, by neprepadla. Zmenili sme to tak, že dnes už majú tento nový zdroj má tzv. Väčšinu EIU a až v budúcnosti bude nutné povedať, že kto bude dodávateľ tej novej technológie. Pripravili sme celkovo odhadom 2000 strán dokumentácie a toto všetko sme odovzdali na úrad jadrového dozoru, kde to teda posudzujú a v podstate to je ten krok, ktorý teraz pred nami stojí. Ako som teda hovoril, sme veľmi radi, že Robert Fico pokračuje v tomto úsilí. Držíme mu palce, nech sa mu to zadarí lepšie, ako sa mu darili Mochovce 3, lebo tie sa mu nedarili vôbec. A ako som hovoril, Slovensko potrebuje takýto zdroj, a to preto, lebo očakáva sa výrazne vyššia spotreba elektrickej energie. Ja osobne očakávam dvojnásobok. Tie odhady, samozrejme, to je na 20-30 rokov dopredu, ale tie odhady sú od 60 do 100%. Je to preto, lebo ak mobilita bude poháňaná elektrickou energiou a nie naftou alebo benzínom, tak to máte hneď takú spotrebu, ako dnes všetky domácnosti na Slovensku. Ale aj tie domácnosti viac spotrebujú. Napriek tomu, že jednotlivé spotreby, že majú nižšiu spotrebu elektrické energie, menej žerú, tak ľudia ich majú viac. Už nemajú jednu chladničku, majú dve, majú vinotéku k tomu. Nekúria plynom, kúria platňou, plynové trúby prakticky vymizli, všetko ide na elektrinu. Priemysel ide čoraz viac na elektrinu. Robotizácia, Industry 4.0, tie roboty nejdú ani na uhlie, ani na plyn, idú na elektrinu. US Steel, keď prejde na elektropece, len tie dve elektropece v US Steel, ktoré sú naprojektované, tak majú spotrebu vyššiu ako všetky domácnosti na Slovensku. A ak aj Volvo nabehne s baterkárňou, to Volvo, ktoré sa nám podarilo dotiahnuť, budú pri Košicách vyrábať 300 000 aut, už toto samo o sebe je pomerne vysoká spotreba, významná v rámci Slovenska, ak ešte tam zriadia baterkáren, čo dúfame, že zriadia, tak ďalšia vysoká, obrovská položka. Čiže áno, potrebujeme nový jadrový zdroj. Potiaľ to teda všetko znie logicky, toto je jeden z mála projektov, ktorý aj cez viacero koalícií zjavne bude fungovať a som rád, že sa nám ho podarilo naštartovať a že teraz sa v ňom pokračuje. To, kde vidíme naozaj problém, je financovanie. My sme zažili, keď najmä pod vedením Roberta Fica tu štát niečo financuje, alebo aj keď to nie je priamo on, hej, tak stačí sa pozrieť napríklad na Rásochy, aký smutný príbeh je, keď štát niečo priamo financuje. Môžete si pozrieť napríklad aj SkyToll, z toho máme aj video dôkazy, ako tam kto koho olúpal, ošúpal o ten lup. Jan Počiatek si myslím, tu sa veľmi jasne vyjadroval. A ďalších x nešťastných investícií zo strany štátu. A preto, aby štát niečo takéto jadrový zdroj priamo financoval, považujeme to za vyslovene nešťastné, treba hľadať iné spôsoby. Iné spôsoby sú napríklad PPP projekt, alebo že štát garantuje výkupnú cenu, keby mala náhodou cena elektriny klesnúť veľmi, veľmi nízko a tak ďalej. Čiže vláda sa zatiaľ vo svojom dnešnom uznesení, to je len 5 riadkov, sa nevyjadrila k tomu, ako chce financovať tento zdroj, ale verím, že nájdu niečo rozumné. My to budeme ďalej sledovať a komentovať. A teraz poprosím o pár slov môjho bývalého štátneho tajomníka a nášho experta na energetiku Karola Galeka. Ďakujem pekne. Ja najprv teda zhrniem naozaj tie dôvody, pre ktoré nový jadrový zdroj na Slovensku má svoje opodstatnenie. Už bola spomenutá elektrifikácia priemyslu, pred ktorou stojí viacero fabrík na Slovensku. Samotné Volvo počíta s baterkárňou. Možno, že opätovne sa rozbehne výroba aj v Slovalku a opätovne budeme na Slovensku vyrábať hliník. Tepelné čerpadlá v domácnostiach sa stávajú už akousi pravidelnosťou pri nových budovách. No a už spomenutá elektromobilita naozaj výrazným spôsobom zvýši spotrebu Slovenska. Do roku 2050 sa počíta so 17 terawatt hodinami spotrebované elektriny.
iba na Slovensku, čo je o 65% viac, ako tomu bolo v minulom roku. Súčasne ale treba povedať, že v roku 2045 by mal byť odstavený, alebo mali byť odstavené rovno dva bloky v Jaslovských Bohuniciach a každý jeden z týchto blokov má výkon 505 MW. Toto je produkcia asi 7 TWh elektriny ročne. A mnohí povedia, dobre, veď ideme cestou obnoviteľných zdrojov, ale naozaj aj v roku 2050 stále počítame s tým a jednoducho toto bude realita, že v energetickom mixe Slovenska bude to jadro naďalej tvoriť viac ako polovicu. Projekt nového jadrového zdroja, ako už bolo povedané, má na starosti pološtátna spoločnosť JES, Jadrová energetická spoločnosť Slovenska. A táto, keď sme prišli na ministerstvo, tak bola naozaj v útlmovom režime. 10 rokov sa tvárila, že pripravuje nejaký nový jadrový zdroj, ale reálne tam hrozilo už spomenuté prepadnutie posúdenia vplyvu na životné prostredie, čo by projekt nového jadrového zdroja kompletne zabilo. To znamená, robiť nové posúdenie vplyvu na životné prostredie by bola práca možno na ďalších 5 až 6 rokov. Samotný JES, potom ako sme prišli na ministerstvo, sa začal venovať aj iným zdrojom, či už je to fotovoltaika, ktorá funguje v Jaslovských Bohuniciach, alebo z toho go-to zóny pre veterné elektrárny, ktoré takisto pripravujú v dvoch lokalitách na Slovensku. No a to, čo urobili v súvislosti s novým jadrovým zdrojom, aj vďaka novele atomového zákona, bolo, že vo februári 2022 bolo vydané osvedčenie na jeho výstavbu v lokalite Jaslovské Bohunice. Takže keď dnes Robert Fico hovorí o tom, že pripraví takýto nový zdroj, toto je niečo, čo už je dávno schválené. Navyše, ako už Richard Sulík spomínal, samotný projekt bol zamašličkovaný a vo februári 2023 odovzdaný úradu jadrového dozoru, ktorý momentálne posudzuje, alebo teda vydá tzv. Povolenie na umiestnenie nového jadrového zdroja. Všetky tieto informácie sú oficiálne dostupné na stránke Jadrovej energetickej spoločnosti Slovensko. Všetko toto sa udialo naozaj bez ohľadu na to, čo Robert Fico dnes tvrdí a čo dnes prijala vláda na svojom výjazdovom rokovaní v Handlovej. Pretože naozaj tých 5 riadkov, z toho vlastne 2/3 sú už dávno splnené a ak teda očakáva, že to bude predložené na vládu, tak to mohli urobiť úplne v pohode aj dnes. No ale keď sa bavíme o tom financovaní, ktoré je naozaj sporné, tak práve počas nášho pôsobenia na ministerstve sa prerokovala v Bruseli legislatíva, ktorá obsahovala tzv. Taxonómiu. To je v podstate udržateľné financovanie, respektíve kam majú byť nasmerované investície v energetike, aby sme my v roku 2050 dosiahli klimatickú neutralitu. Mnoho štátov bolo proti tomu, aby z tohto súčasťou bolo jadro, ale práve vďaka koalícii, ktorú sme vytvorili, sa nám to jadro podarilo do taxonómie presadiť. A dnes máme naozaj jasne definované, že investície, či už sú to súkromné, alebo či sú to eurofondy, môžu byť použité aj na financovanie jadra a s tým súvisiace činnosti. V praxi to teraz znamená, že Robert Fico nemusí dnes háňať peniaze vlastnou hlavou na výstavbu nového jadrového zdroja, pretože práve na jeho peniaze zohnané vlastnou hlavou sme v minulosti už viackrát doplatili. A ak teda chceme mať nové jadrové zdroje, prenechajme to naozaj súkromným investorom. Boli spomenuté PPP projekty, ale takisto štát môže vytvoriť garancie pre takýchto investorov. Jedným z takýchto nástrojov je to, čo sa bežne používa v zahraničí, je to tzv. Contract for difference. To znamená, že je tam garantovaná cena, ktorá je stanovená ako minimálna, ktorú dostane tento investor, ak zainvestuje do jadrovej elektrárne a predáva túto elektrínu na trhu. Pokiaľ cena klesne, je mu to dorovnané zo štátneho rozpočtu. Pokiaľ naopak stúpne, tak štát veľmi výrazným spôsobom z takéhoto projektu môže benefitovať. No a aby sme nehovorili o tom, že objavujeme koleso, pracovná skupina v spoločnosti JES, ktorá má preveriť všetky možnosti takéhoto financovania, už dávno funguje. No a preto odkaz na záver. Ten projekt nového jadrového zdroja, ktorý sa nám podarilo úspešne oživiť počas našej vlády, budeme určite aj naďalej sledovať, aby naozaj peniaze, ktoré budú investované aj zo
štátnych zdrojov, neskončili opätovne zabalené balobale, tak ako sme to v minulosti videli, v prípade dotovania výroby elektriny z domáceho uhlia. A v tomto je naozaj veľmi symbolické miesto, kde sa dnes konalo zasadnutie vlády v Hamlovej. Ďakujem. Nech sa páči otázky. Dobrý deň, Amrich, RTVS. K tomu uzneseniu vlády chcel by som sa spýtať, predsa len sú tam pomerne vážne úlohy na ministerku hospodárstva, ministra financií, aby teda našli tie podmienky výstavby, aby pripravili termíny realizačných prác, ten harmonogram výstavby, finančné zabezpečenie, proces výberu investora a technológie. To všetko sa má stihnúť do 31. októbra. Pán poslanec, vy ste boli aj ministrom hospodárstva, toto je realizovateľné? Ako som spomenul, potom ma doplní určite aj Richard Sulík, tieto veci sú už dávno hotové. Jadrová energetická spoločnosť Slovenska funguje dnes už 14. rok. 14 rokov pripravovali lokalitu, ktorou sú Jaslovské Bohunice. Výkon 1200 MW je takisto definovaný od samotného začiatku. Definované sú aj harmonogramy. Napríklad v roku 2026 má byť vybraná technológia. Z realizáciou sa počíta v roku 2035. Toto všetko je známe. Áno, jedno, čo tu je, je to finančné zabezpečenie. Toto finančné zabezpečenie, spomínal som pracovnú skupinu, ktorá funguje v rámci spoločnosti JES a teda vyhodnocuje jednotlivé možnosti. To, čoho sa najviac obávame, že Robert Fico, tak ako v minulosti už avizoval, bude tieto finančné prostriedky hľadať vo verejnom rozpočte. A tomuto musíme zabrániť, pretože tak, ako sme to videli v prípade diaľnice do Košíc, tak ako sme to videli v prípade Mochoviec, jednoducho tieto peniaze budú utopené, skončia možno, že vo vreckách nejakých oligarchov, ktorí sú nacucnutí na stranu Smer, a toto sa naozaj nesmie stať. Takže naozaj financovanie, ak áno, tak musí byť plne transparentné, musí byť využité to, čo nám poskytuje Európska komisia, či už je to v rámci taxonómie, alebo či už sú to rôzne garancie vo forme contract for difference, ktoré som takisto spomínal. Takže preto som hovoril, ak chcel Robert Fico naplniť toto uznesenie, tak všetky tieto materiály mohli predložiť úplne v pohode na dnešné rokovanie vlády práve v Handlovej. Otázka je, do akej miery sú tie dokumenty realizovateľné vzhľadom na ten deklarovaný zámer, ktorý teda predseda vlády Robert Fico oznámil v pondelok, že to má byť štátne. Že či jednoducho toto nie sú dokumenty, ktoré sú spravené na tú cestu, ktorú ste vyspomínali, teda nejaká spolupráca s nejakým súkromným partnerom alebo podobne, a teraz sa budú vlastne vypracovať nové dokumenty, bude sa to aktualizovať, aby to vedelo byť v úvodzovkách štátne. A taká doplňujúca otázka, vidíte realistické, lebo v minulosti, myslím, že v 2015 roku tam bolo memorandum s NL-om a štátom, že by po podostavbe 3. a 4. bloku NL ponúkol vlastne časť svojich akcií na odkúpenie štátu. Že či toto je možno, že cesta, ktorou sa teda bude súčasná vláda zaberať? Obávam sa, že sa stane to, že ten tretí partner, ktorý je 34% slovenskej elektrárni, patrí štátu, tretina patrí NL-u a tretina patrí Európskemu priemyslovému holdingu. A je tam tá dohoda, že po dokončení Mochoviec 4 prejde tá tretina talianského investora práve na ten energetický prúmyslový holding. K tomu toto speje. Tam štát možno, že má nejaké predkupné právo, ale tam bude tá cena tak obrovitánska, že stane sa na konci dňa to, že to prevezme EPH. K tomu, čo ste sa pýtali, že majú do konca októbra predložiť návrh podmienok výstavby nového jadrového zdroja, tak sa to píše v tých Bohuniciach, tak veď my sme tam odovzdali 2000 strán dokumentácie, tam je z čoho čerpať, tak o čom je to, čo sme odovzdali. To je o tomto, čiže ako hovorí aj Karol Gálek, môžu to kľudne robiť, stačí to odtiaľ povyberať, nie je to úplne triviálne, ale som si istý, že už na základe tých podkladov, ktoré majú, to budú vedieť spraviť. Ak môžem, tak otázka k rokovaniu. V plene vlastne zaznel názor od KDH, že v podstate zrušenie koncesionárskych poplatkov, ktoré ste vtedy presadili vlastne aj vy, mohlo viesť, respektíve inšpirovať súčasnú vládu ku kreovaniu takéhoto zákonu, o ktorom dnes rokujeme, tak cítite možno na tom nejaký spolupodiel?
Ja som na to aj reagoval v faktickej poznámke na toto, čo hovoríte. A nepovažujem toto za relevantný názor. Ja som to potom pánovi poslancovi Hajkovi z KDH vysvetloval. Do zrušenia koncesionárskych poplatkov sa len 50% rozpočtu, teda 70 miliónov eur z tých 140 financovalo cez tie koncesionárske poplatky. A druhá polovica, druhých 70 miliónov, aj tak štát doplácal, ale nie na základe zákona, ale na základe tzv. Zmluvy so štátom. A keby sa nič nebolo udialo a dnes by sme mali koncesionárske poplatky, tak nemuseli by ani len do Národnej rady prísť a ten zákon meniť. Jednoducho ministerka kultúry by si to rovno dohodla s televíziou, a že dobre, tak dáme vám toľkoto, ale nebudete robiť takéto onaké. Takže keby chceli vyvíjať ten vplyv na RTVS, tak mali by to ďaleko jednoduchšie. Takto museli prísť do Národnej rady, museli zmeniť zákon. Áno, zmenili tam to číslo z 0,17 na 0,12. No a keď si pozriete 0,12% z HDP, HDP je 120, čiže to je 144 miliónov eur, takže RTVS je dnes približne tam, kde bola pred dvomi rokmi, tak to nie je teda, že išlo úplne na nulu, ale dnes má tie peniaze garantované na základe zákona. Áno, je škoda, že sa nepodarilo to dať do ústavného zákona, že by bolo potrebných 90 hlasov, ale stále to nie je tak, že padli na nulu, majú tých približne 144 miliónov eur, s ktorými vedia pracovať. Obrovská výhoda oproti koncesionárskym poplatkom je toho dnešného financovania, obrovská výhoda dnešného financovania oproti koncesionárskym poplatkom je tá, že rok čo rok sa im táto čiastka valorizuje. Automaticky, rok čo rok, lebo rastie HDP, tak to nominálne určite, tak rok čo rok oni dostanú vyšší peniaz. Takže toto je správne riešenie a to vyjadrenie pána poslanca Hajka za KDH pripisujem tomu, že neovládal dostatočne toto finančné pozadie a tie toky, koniec koncov, on nebol poslancom v minulom volebnom období. Ak smiem, lebo spomenul ste ten ústavný zákon, či možno, že tak z toho politického hľadiska, že nebola chyba ísť do hlasovania o ústavnom zákone, keď ste teda vtedy vedeli, že nemáte tú tvrdú 90, lebo myslím, že to bol aj jeden z poslancov SAS, pán Antal, ktorý vtedy nehlasoval, alebo nebol prítomný, alebo skrátka nepodaril sa, chýbali tam naozaj, myslím, 3 hlasy. Takže... Ja si myslím, že chýbal jeden hlas, ale či máte jeden alebo 3, to nie je až tak podstatné, veď krátko pred týmto hlasovaním, alebo v tom období, prešli aj náročnejšie hlasovania, skrátenie volebného obdobia napríklad prešlo. Menili sme ústavu, aby, čo to bolo, referendum bolo možné. No vidíte, a to prešlo. A to prešlo zase o jeden hlas. Toto nikdy neviete vopred povedať. Ja osobne to pripisujem tomu, že v pôvodnom návrhu bolo, teraz neviem, či 0,12 alebo 0,14%, to si nepamätám. Jedno z toho bolo a potom na poslednú chvíľu niektorí poslanci z koalície prišli s pozmeňovacím návrhom na 0,17%. To skrátka už nenašlo väčšinu. Ten návrh neprešiel a potom to prešlo aspoň jednoduchým zákonom. Tam možno, že netrebalo zbytočne komplikovať tú situáciu na poslednú chvíľu. Ale tá pointa, ten systém je zaručenie správny a síce napíšme do zákona, ideálne do ústavného, ale aj v jednoduchom zákone je to stále lepšie ako to, čo bolo. Koľko percent z HDP dostane televízia na svoje fungovanie? Budú vopred presne vedieť, bez ohľadu na to, aby sa museli s komukoľvek doprosovať, budú presne vedieť, koľko peňazí dostanú, s čím vedia pracovať a rok čo rok sa im to valorizuje. Netreba robiť tú náročnú rošadu v parlamente, že zvyšovať koncesionárske poplatky, však nakoniec to chcela zvýšiť druhá vláda, či tretia vláda Roberta Fica, ale narazili na odpor práve SNS, ktorí povedali, ne, my nesúhlasíme so zvýšením koncesionárskych poplatkov. To je tak extrémne nepopulárne to tu spraviť, že zo 4,60 na 7 bol ten návrh, že sa toho všetci, najmä populisti sa toho zlaknú. Viete, to je ten problém. My sme to vyriešili elegantne, to riešenie aj dnes dobre. A keď teraz sa niekto ozýva, že no, ale oni vedia zmeniť zákon, vedeli zmeniť aj zákon o koncesionárskych poplatkoch, keby chceli, čiže to máte praždiak uhoď. Ale kľúčové v tomto je, že tá nezávislosť RTVS, ktorú
asi chceme všetci súdni ľudia mať, nie je naviazaná na zdroj financovania. To nie je pravda. To sa síce rozpráva, že keby oni mali úplne iné peniaze, tak sú nezávislí, ale to jednoducho nie je pravda. Nakoniec my máme viacero nezávislých inštitúcií v krajine. Najvyšší kontrolný úrad je nezávislý. Chceme, aby bol nezávislý. Súdy, generálna prokuratúra, tento protimonopolný úrad, to sú všetko úrad pre verejné obstarávanie, to sú všetko úrady, o ktorých chceme, aby boli nezávislé. Všetky sú financované zo štátneho rozpočtu, tam to nikomu nevadí, nikto nehovorí, že no, generálna prokuratúra je financovaná zo štátneho rozpočtu a preto nie je nezávislá. To je jednoduchá hlúposť. V prípade RTVS je to rovnaká hlúposť. Financovanie treba riadne nastaviť, tak ako sme to urobili. A teraz sa poďme vedieť o tej nezávislosti. Ako vzniká závislosť alebo nezávislosť? A to je len a len formou alebo voľbou riaditeľa, voľbou vedenia. Tá voľba musí byť nezávislá. A vtedy bude nezávislá celá inštitúcia. Tak toto je. Pritom ja nehovorím, že mám na toto riešenie. Niektorí hovoria, nech ich volí parlament, ale na konci dňa si koalícia zvolí svojich. Iní hovoria, nech vznikne najprv nejaká rada voliteľov alebo nejaký spolok voliteľov jednorázových. Sú tam rôzne mechanizmy, ale o tom treba diskutovať. Tam aj my sme pripravení na takúto debatu a tak sa dá docieliť nezávislosť. Úplne nezávislé od financovania. Ja sa predsa len ešte spýtam. Ja som vedel už, Vávu, ste mu ten mikrofón trhali z rúka. Nevedeli ste sa dočkať, kým skončím. No hovorte. Vlastne vy, keď ste už schvaľovali ten zákon, tak už ste vedeli, že Slovensko na tom ekonomicky nie je úplne najlepšie, že sme prekonali napríklad aj tú covidovú krízu, že ten budúci parlament bude musieť niečo urobiť s tými verejnými financiami. Koniec koncov potom ste kritizovali aj ten návrh, ktorý prišiel od ministerstva financií, tak v podstate nepočítali ste s tým, že sa naozaj môže stať, že tá nová vláda jednoducho nenájde tie peniaze na to financovanie RTVS? My sme neboli prívrženci toho, aby tam bolo 0,17% napísané. Myslím si, že my sme chceli 0,14%, ale keď sa bavíme o tom, že kde má hľadať vláda peniaze na financovanie, však tu nie je problém, že nemajú kde šetriť, ale tu je problém, že oni rozhadzujú. Tam máte ministerstvo športu, ktoré bude stať niečo medzi 100 až 200 miliónov eur. To je jedna komplet celá RTVS. A to idú dať navyše, tie peniaze. Navyše. Tak veď nech nemínajú na hlúposti, budú mať peniazy dosť. Potom tie ich predvolebné darčeky všetky, čo tu kade komu nasľubovali. A potom, kebyže chcú šetriť, môžu šetriť. Vlaky zadarmo. Ja si nemyslím, že musia byť vlaky zadarmo. Dlhodobo to rozprávam. Ja by som vlaky zadarmo. A chápem, že všetkým dôchodcom sa to veľmi páči. Ale jednoducho to nemalo by to tak byť, že niečo máme v spoločnosti zadarmo. Pritom autobusy nie sú zadarmo, diaľkové. Tak ja by som dal pre dôchodcov veľkú zľavu na vlaky aj na autobusy. Veľkú, naozaj veľkú, 70%. Ale nech to má nejakú svoju cenu a dal by som ju nie na vlaky, ale aj na autobusy. Ocenili by to aj tí dôchodcovia viac, menej peniazy by to stálo. Viete, takže šetriť sa dá, len aj peniaze na financovanie RTVS sa nájsť dajú, len pokiaľ ich rozhádžu tam na nejaké dankové nezmysly, tak sa nemôžu čudovať, že nemajú peniaze. Ale nakoniec ja vám poviem, je to všetko jedno, lebo keď raz tá zem nie je gulatá, tak sa vám tie peniaze jednoducho rozsypú. No. Alebo ani zemská príťažlivosť tedy nie je. Ešte jednu vec chcem, ale teraz úplne vážne povedať. Ten výber tých poplatkov, to tiež stále už vyše 2 miliónov ročne, lebo to musí byť samostatný systém na výber tých peňazí. Ľudia to neplatili, nemáhali, tam už mali desiatky úradníkov na kontrolu, aj tak nestíhali, však takto je to ďaleko jednoduchšie. Prečo má nejaká agentúra iba na tie koncesionárske poplatky suplovať daňové úrady, ktoré sú tu na to, aby vyberali peniaze od ľudí. Hovorím vám, to s tými koncesionárskymi poplatkami od A do Z komplet celé zlé. Toto je stokrát lepšie, ako to dnes je nastavené. A áno, keď príde pani ministerka kultúry a zniží z 0,17 na 0,12, tak to spôsobí zmenu v pláne v RTVS, áno, ale to nie je ten najväčší hriech, čo tu oni spáchajú. Však ten zákon RTVS, ten je ďaleko horší a netýka sa peňazí vôbec. Hej. Ak nie sú žiadne ďalšie otázky, ďakujem pekne za pozornosť a prajem pekný deň. Dovidenia. Dovidenia.